Naše kontrakty prišli z projektov a z tendrov. Viete, aký je rozdiel medzi projektami alebo grantami a tendrami? Viete niekto? Prihlási sa niekto? Alebo nie? Tak beriem to, že to neviete. Hlavný rozdiel listu 3. Prvý je, že pri tendri máte presne napísané, zadávateľ vám povie, ten čo chce kupovať, chceme toto, vy vám na to dať, vy vám len dáte na to nejakú cenu. Kdežto pri grantoch ten zadávateľ vám povie problém a vy mu k tomu dáte nejaké riešenie s nejakou cenovkou. To je prvý rozdiel. Druhý rozdiel je taký, že pri projektoch tam je to väčšinou nejaké spolufinancovanie alebo nie, môžete tam vykázať za zisk a pri tendroch tam môžete samozrejme vykázať hociaký zisk. A tretí rozdiel je v tom, že pri projektoch výstupy ostanú vám, je to vaše IPR a pri tendroch to, čo spravíte, je vlastníctvom zadávateľa, čiže toho, kto to od vás kúpi.